lebo zakázané ovocie chutí najlepšie. Tým, že som teda mala vzťahy milenecké, opadla tá dôvera v tých mužoch. Nebudem asi žiadnemu chlapovi v živote dôverovať. Prichádzalo dievča číslo 3, čo ja už som vedel, že to je problémové dievča z auta. Dúfam, že sa dostanem čo najďalej, tak idem tam pre ženicha, že odídem s ním. Vyzerala super. A to je presne ten moment, kedy výzor asi iba nestačí, musí byť doplnený aj inými hodnotami na to, aby to mohol byť partner pre mňa. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ja som Daniela. Teším ma. Čauko. Ahoj. Ja ti prinášam tento kvet, ktorý je symbolom čistoty a lásky. A ja ti prajem, aby si tu našiel svoju sprázdnenú dušu, ktorú hľadáš. Paradoxne tým bielým kvetom to povedala celkom pekne, to sa mi páčilo. In the still of the night, I think Prichádzalo dievča číslo 300. To problémové dievča. Je tam pre ženicha, tak dúfam, že sa dostane čo najďalej, ne? Som mala vzťah so ženatými mužmi, ale kyslé. Pardon, zakázané ovocie chutí najlepšie, tak ne. Vyzerala super. To je presne ten moment, kedy výzor nestačí. Musí byť doplnený aj inými hodnotami. Na to, aby mohol byť partner pre mňa. Ahoj! Ahoj! Ja som Daniela. Teraz tu teším a čauko. Ja ti prinášam tento kvet. Je to symbol lásky a čistoty. Paradoxne tým bielým kvetom to povedala pekne. To sa mi páčilo. Ja ti prajem tú spriaznenú dušu, ako tu hľadaš. Dobre, tak potom vidíme sa na vile. Jasne, choď, čauko.